podstate, čo znamená Dračí dopie pre mňa, je časť herectva, ktorá do toho každý dáva svojím spôsobom i možnosť stať sa niekým iným. Takže by som povedal, že je to fingovaná realita. Možno v inej krajine, v krajine, ktorá pravdepodobne neexistuje. V krajine, kde môže byť to rozdelenie dobrá a zlá nejaké viac ohraničené. Takže možno je to tým síce o niečo menej zaujímavé, ale určite je tam základný boj medzi dobrom a zlom a rozhodne pre mňa je toto herectvo, na ktorom sa podielajú, takže ak by išlo o základné charakteristiky, tak je to herectvo ľudí, ktorí hrajú za niekoho iného. Zdravím vás, volám sa Ivan Budko. Dneska by som vám chcel ukázať zo pár tajomstiev zo sveta dračích dier, mnou i mojimi kamarátmi nazývaných s láskou Dračák. Poukážeme vám na to, čo nás na tejto hre najviac zaujíma, čo nás na nej baví a prečo sa jej venujeme už viac ako 4 roky. Práve tu, v Limbachu, na obecnom úrade sa to bude všetko odohrávať. Ďakujem. Odkedy sa venuješ tomuto koníčku? Neviem, že sa nazvať, sa tomu venujem, ale dostal som sa k tomu cez strýka, ktorý raz na veľmi inšpiratívnom mieste na Morave u babky niečo také predostrel, ale zrejme som sa k tomu dostal trošku inak, pretože mi začal mi opisovať Tolkienovo dielo ako celok, ako svet, ktorý vytvoril a svet, ktorý žije, svet, ktorý má vytvorené svoje legendy, svoju históriu, svoje postavy, svoje zlé postavy, svoje víťazstva aj svoje sklamania a do tohto sveta v podstate i preto som zasadil túto hru, pretože som získal k Tolkienovej Stredozemi nejaký vzťah, takže som sa cez to dostal cestou Tolkiena, vždy som to vnímal tak. A tie pravidlá už boli pre mňa potom len taký doplnok, čo to všetko treba vedieť, aby sa dalo hrať. Ty si PJ, to znamená, že vymýšľaš dobrodružstva. Ako ich vymýšľaš? No, je to zvláštne, pretože dá sa povedať, že tá hra je dosť rozšírená i vôbec fantasy príbehy, takže toho nespočetne a napriek tomu, že existuje veľa veľmi kvalitných príbehov, je ťažké naozaj sem vyrovnať kvalitatívne alebo nejakou akosťou príbehu. Tak mám rád zápletky, mám rád zvraty, mám rád ten pocit, že ja viem, aká je pravda, rád sledujem ľudí, buď ako sa mýlia, alebo ako idú iným smerom, alebo snažia sa prísť tej pravde na klop. Niekedy neprídu, niekedy sa ani nesnažia, ale koncipujem to tak, aby tam bola vždy nejaká zápletka, nejaký zvrat, aby sa to týkalo ľudí osobne. Aby nakoniec, keď sa to nezdá, tak každý jednotlivec v tej družine mal nejaký osobný interes v tom, aby sa to týkalo jeho ako osobnosť. Takže Marek, ty si z nás najstarší, najskúsenejší. Prečo s nami tráviš čas a hraješ Dračáka? No baví ma to, je to môj únik do iného sveta. Vlastne prestávam byť Marekom a stávam sa na chvíľu dobrodruhom. Aká je tvoja najobľúbenejšia postava? No, moja najobľúbenejšia postava je moja postava, ktorou momentálne hrám. Aj keď momentálne som mŕtvý. Ale hral som to dobre, musím povedať. Ako si zomrel? No, bol som veľmi múdry čarodejník. A všetko som veľmi múdro zariadil. No ale mal som príliš hlúpych kamarátov so sebou. Takže vlastne zomrel som tak, že mi rozsekli hlavu. Ale nebola to moja vina. Môže za to Stráž mesta Drozdej, Šotek, tak trochu Sephiroth, tak trochu Ylvan, Tomík, Garis a Alchymista. Asi toľko. Ako sa teraz vrátiš do hry? Ako nový človek. To znamená? Proste niekto úplne iný. Vymažem si všetky svoje spomienky, čo som zažil a oblečiem si niečo nové. Zaujíma sa o fantázie aj nejak ináč ako hraním Dračáku? Áno, ja som prečítal teraz momentálne všetko, čo som mohol od Tolkiena a všetko asi 2-krát. Dobre, ďakujem. Máš na čo. Ako si sa dostal k našemu spoločenstvu?
Tak k vašemu spoločenstvu som sa dostal cez Mareka, ktorý mi vlastne povedal, že hrávate túto hru. A tam je vlastne celý základ, koreň, ako som sa sem dostal. Čiže to znamená, že už máš nejaké predchádzajúce skúsenosti? Áno, pomerne dosť by som povedal. Už je to 9. rok spolu. Predtým to bolo 6 rokov a nejaké tie pauzy a potom ďalšie 2. Takže tu hrávam zatiaľ len pol roka, beriem to ako už ten 9. rok. Tak čo som hrával, boli to ťažké hry, dlhé hry, ale tunak sa tak najviac viem zabaviť a uvoľniť. Čím to je? Čím to je? Možno aj tými ľuďmi vlastne. Povedal by som, že základ je ten PJ. On vedie hru, či už sa budeme smiať v tej hre, alebo komunikovať viacej, alebo bojovať proste. A tento PJ to vie tak sklbiť dokopy, že sa človek zasmeje aj nad tým, keď ho zabíjajú. No. Podľa čoho si vyberáš postavy? Tak toto je krutá otázka. Tak na toto neviem odpovedať, ja si vyberám postavy podľa toho, akú mám náladu akurát, alebo ja neviem. No ale väčšinou sú to také bojové, silné postavy. Ja neviem. Asi preto mám rád akciu, mám rád boje v tejto hre. A tak, neviem čo ďalej k tomu. Vyberáš si nejakú konkrétnu rasu? Tak najviac sa mi zatiaľ ľúbi rasa Iglon. Je to vlastne orlí národ, veľmi silný, vlastne asi najsilnejší z celej Stredozeme. A tak oni sú väčšinou takí, vlastne stále by zápasili, stále by si niečo dokazovali svojou silou a tak vlastne, to ma baví. Z krvavému oceľ kropia dažďové kvapky. Dážď je hustý, ale predsa sa pomedzi neho derú výkriky bolesti a strachu. Planina, ktorá je už mŕtva, musí zomrieť znova. Kaluže krvi sa už nevstrebávajú do zeme. Už je jej toľko, že sa len mieša s letnými kvapkami. Nikto z umierajúcich však netuší, že kúsok na východe už vychádza slnko. Druid Miofes, legenda o rokline Monsepí. Dvaja muži sa blížia k vršku v takej vyvýšenine, pod ktorou sa rozprestiera. Potím sa od krka. Chovám sa prirodzene. Čiže vieš z tohto... Vieš... Si v zábere, prosím ťa, môžeš ísť preč? Díky.